ocitla sa na mieste. Vyzerá ako stvorená pre kriminál. Kde platia iné pravidlá. Povedal som pozor! Najdôležitejšie sú inštinkty. Staraj sa iba o seba! Príbehy žien. Čo je začtá krovka? Ktoré spáchali zločin. Maďarka nechce platiť. Vie, čo ju čaká. Slovenský seriál z prostredia ženskej väznice. Rozchodáceli! Odsúdené. Od pondelka do piatku o 17:30 na Pluske.